kúpaní Ivety ideme trošku upraviť vzhľad hornej tretiny tváre. Skúsime upraviť vrásky medzi obočím. Rovnako by sme ošetrili botoxom aj oblasť okolo očí, čím sa jej omladí výraz, zjemní a hlavne odstránením tým vrások, ktoré sa nachádzajú medzi obočím, docielíme taký príjemnejší, oddychnutejší výraz. Cítim zmenu na lícach, lebo sa mi napína koža. Vlastne už sú není tie vrásky také výrazné. A takisto na čele, tie hnevlivé. Takže myslím si, že je dobré. Som spokojná.